Tak napevno sme chceli ostatní meč v tej runde tutaj doma ve Vrocławiu, aby získať 3 punkty. Měli sme tam kilka situácií, možno povedať i 100% v prvej polovine. V druhej polovine dužo do šrotkovania, ale tá obrona Piasta hráva disciplinovanie, koncentrovanie. Už nás nevpúšťava do šancí a nám tam brakovalo ako i viacej ideí, jak tú obronu, ktorá v ostatných 200 minútach hrála bardzo nízko, jak ji prekonať. A dla toho máme jenom punkt. Děkuji. Pro mě nezačíná Urloup a jak jsem říkal, my odrazu o 12. večer letíme do Beleku, potom musím ještě v piątek na 4 dny na jiný výjazd na observáciu, takže pro mě se sezóna neskončila, pro mě to jde dalej. Já nemám Urloup. A jeżeli máme 13. miesto, tak nemôžu myšleť o spokojeném Urloupu a ani o tom myšleť nebudú, ale budú ďalej tvar dopracovať, aby bylo lepej.